Možno nejaké otázky? Pretože Mariana nemáme. Можу я положить это? Veľmi krátko. Nebudú počuť, myslím, sa navzájom. To je kvôli tomu, aby počuli aj. Veľmi krátka otázочка. Máme tu veľmi vzácne špecializácie lekárske. Pán radiolog, nakoľko viem, a pani gastroenterologička odišla na chvíľočku. Aké sú možnosti pre uplatnenie modrej karty práve pre tieto špecializácie? Mohli by ste pár slov povedať? No hej, lekári môžu podávať. Ja som sa, priznám sa, ešte nestretla, kto by využil ten inštitút, pretože toto je novinka. Pani doktorky, viem, že prišli počas vojny, takže majú štatút odidenca. Toto Lex Ukrajina v júli im umožní podať na modrú kartu, čo je už dobre, takže môžu. Takže lekári, ktorí sú vonku, myslím teraz v Indii napríklad, takže môžu podať, keď splňajú podmienky 1,2 násobku mzdy, takže tomu lekárovi musí poskytnúť teda takú ponuku nejaká nemocnica. No nevždy to býva, pretože to je viac ako ten priemer. Ale druhý problém je v tej modrej karte je, že je to také právny vákuum, že čo je lekár, teda vysoko kvalifikovaný zamestnanec. Ten INT, ktorý už urobil uznanie diplomu, áno, ten prvý krok, alebo skúšku. Som sa stretla s konzulátmi, ktoré si myslí skúšku, som sa stretla s konzulátmi, ktorí si myslia diplom. A toto je akorát to tiež na debaty. Určite to treba stanoviť nejakým spôsobom, pretože v zákone je vysoko kvalifikovaný zamestnanec. Je vysoko kvalifikovaný, je. Treba uznanie kvalifikácie, keď je to regulované povolenie? Áno, odpoveď. Spravil tú nostrifikáciu? Áno. A teraz mi konzulát povedal, už som teda mala také debaty, ale veď on neurobil skúšku. Tam je napísaná veta, že toto nie je postačujúce pre výkon povolenie. A hotovo. A už sme teda modré karty nevyužili. Takže pani doktorky z Ukrajiny, super, teraz sa to dá. No, pán doktor, ktorý je radiolog, už tu vie pôsobiť, takže on tiež môže, ale nie je to využiteľné pre tretie štáty, pre cudzincov, ktorí sú vízoví a ktoré potrebujú teda splniť všetky podmienky, ktoré sa nedajú splniť. Takže čiastočne, hej. A ak sú nejaké otázky, ale môžeš. Tak ak som niekomu zabudol poďakovať, tak ďakujem teraz a ak by boli ešte nejaké otázky, alebo... Možno pridám tieto 4 fázy. To som v noci, keď som nespala. Vymyslela spôsob, ako môžu... ako nebolo toľko zdravotníkov na Slovensku pred vojnou, hej? Ich bolo menej. Ako môžu farmaceuti, zubári, sestry a lekári študovať spolu. Hej? A preto sa rozdelilo na tieto 4 fázy a prvá fáza ako keby spolu, takže u nás tieto kurzy alebo všetko je pripravené pre všetkých, no aj tá druhá fáza medicínska, ako je tiež to pre všetky fázy, no a potom tá tretia fáza, to už je teda, dieli sa na skupiny, alebo majú to iné, pretože lekári majú pediatriu, gynekológiu, tieto 4 časti, hej, a iní majú iné. Ale tak vieme ušetriť a možno ešte k tej platforme, že naozaj tam je strašne veľa materiálov a keby, keď nás niekto sleduje, a keby sme tam pridávali učebnice, napríklad je problém, že tú pediatriu treba, my im dáme slovníky a teraz treba tú učebnicu aj prečítať, naštudovať si a tak ďalej v Slovensku. A teraz zháňame tú učebnicu, nevieme to naskenovať učebnicu, to sa nesmie, hej, autorské zákony máme. A teraz máme ako na SZU napríklad prístup na elektronické teda zdroje a nemáme ten prístup. Takže dalo by sa to vylepšovať celý ten systém a viac menej v tretej fáze tam nie je len jazyk, ale máme na konci napríklad časti pediatrie, príde vždy pediater a odprezentuje ten, ktorý spravil skúšky a tak ďalej, vo väčšine prípadov teda zahraničný, ale môže byť aj slovenský kľudne, ktorý povie, že toto som si všimol, že na toto dajte pozor a toto je dôležité a takto. A toto už je to tiež vítaný, že oni budú myslieť, aha, takže pán doktor, profesor prišiel alebo natočil, to tiež je super vec. To sme prosili, mali sme sériu stretnutí a na SZU, aj na farmaceutická fakulta viac menej sme prosili, že nech pán doktor
farmaceut, garant programu, hej, možno natočí tých 30 minút a len upozorní na niečo, pretože potom to je zbytečná práca. Viem, ako farmaceutom rozposielajú niečo, že nejaké zoznámy a oni aj tak sú strátení, pretože nevedia, kde tú knižku musí nájsť, učebnicu a tak ďalej. Takže toto je miesto, kde by sa dalo to všetko ukladať. No a je to spolufinancované Európskou úniou, takže je to verejne dostupné. Je tam časti, teda môžu sa učiť zadarmo čiastočne a potom pridávať k tomu už nezadarmo, teda to sú už mentori a tak ďalej. Takže dá sa to nakombinovať taký koktejl, ktorý by sa dalo zvládnuť aj zdravotníkom, aj štátu a tak ďalej. Takže veľmi dobrý podklad. Teda. Ja teda vlastne ešte doplním. Väčšina, keďže je to štátny záujem zachovať funkčné zdravotníctvo. Hej, to nebudeme o tom polemizovať. Toto je väčšina krajín, ktorá tých zahraničných zdravotníkov integruje, toto nejakým spôsobom prepláca. My na jednej strane máme na Ministerstve práce sociálnych vecí istú veľkú masu peňazí, ktorá je určená na rekvalifikácie a podporu a tieto veci, ale ako keby nezahrňa to aj toto. Hej? Máme tu, ja hovorím, ako keby osvietených zamestnávateľov, aj medzi nami sú tu, ktorí preplácajú pre svojich zamestnancov tieto kurzy, pretože vedia, že aj pre nich je toto náročné. Samozrejme, vytvoriť to stálo obrovské množstvo úsilia, ale aj peňazí. Takže veríme tomu, že niekto sa toho chytí a minimálne, keby sa to zaradilo do toho portfólia, čo je možné preplácať z tých prostriedkov, ktoré sú na úradoch práce, bolo by to fajn. Možno toto je tiež taká téma, lebo keď preplácame kurzy vysokozdvižných vozíkov, nepochybujem o tom, že vysokozdvižní vozičkári sú potrební a že v skladoch máme proste frmol a bez toho sa to nedá. Ale ako keď sa v tom sklade niečo pokafre, tak možno nebudeme mať nejakú chvíľu gulatozrnú ryžu, hej? Ale nikto na to neumrie. Ale keď sa niečo pokafre v zdravotníctve, tak to môže byť ako keby väčší problém. Takže verím tomu, že všetci, čo sme tu, všetci, čo sme pripojení, máme spoločný záujem a verím tomu, že toto nie je prvý, ale jeden z krokov a že tá naša spolupráca, to, čo bude pokračovať, že je to len taký nejaký začiatok. Takže všetci si držme palce. Ďakujem. Ja by som chcela možno dať slovo online pripojeným a vidím tam aj významné osobnosti, ktorým som chcela aj touto formou poďakovať. Pani Monika Jankechová napríklad je pripojená tiež. Toto je tým pani Kohútiková, pani Kukánová, pán Nemčík a tu pán Valajko ho máme, že to, čo sa nám podarilo teda pri lekároch počas vojny, to je super. Naozaj sa to posunulo. A teraz skúsme na tie sestry ísť. Ja si myslím, že priorita pre nás všetkých by mali byť sestry, pretože to, čo sme videli, keď priority, ich strašne veľa, všetkého je veľa, ale tie sestry ako je to, za čo sa máme chytiť teraz. No a ďakujem, že ste prišli a viem, že aká je zaneprázdnená pani Jankechová. Veľmi ďakujem vám za to. Ďakujem a možno ešte otázky. Možno aj online, aj offline, že či máte. Behať. Ja vlastne nemám otázku, ale chcem vyjadriť skôr podporu pánovi Neradnomu a pani Kurotovej v tomto projekte, lebo ako pán Neradný spomínal, že Slovensko dostalo taký resurs, že je tu veľa zdravotníkov, ktoré už majú 10, 15, 12 rokov praxe a trošku pomôcť tomu zdravotníkovi sa naučiť tú slovenčinu aj sa integrovať do toho systému zdravotníctva je jazykom čísiel a výhod efektívnejšie a lacnejšie ako naučiť od nulky nového. Takže podľa mňa tento projekt je určite win-win, že všetci z toho dostanú maximum. A z druhej strany, okrem veľa odborníkov, Slovensko dostalo aj veľa migrantov, oddidencov z Ukrajiny, ktoré majú problém
sa liečiť. Ja ako lekár, ktorý už je tu 13 rokov a vlastne vidím, aké sú problémy vnútri, aj ako aj pacient, aj ako aj otec, tak môžem povedať, že tento projekt by podľa mňa uľavil ten tlak, ktorý spôsobujú žiaľ ako tie Ukrajinci, lebo taký príklad, ako napríklad pán Neradný hovoril s pečeňou, tak veľa takých príkladov je aj v nemocnicách kvôli tomu, že kvôli jazykovej bariére. Nie len Ukrajinci nerozumejú slovenčinu, ale neviem ani prečo, slovenskí lekári nevedia ukrajinskej dokumentácie, s ktorou tie Ukrajinci došli sem na Slovensko. A keby sme pomohli integrovať zdravotníkov do systému zdravotníctva, tak určite by to uľavilo ten tlak, ktorý je spôsobený ukrajinskými pacientami. No, je tu aj pani docentka Rozumiková, ktorá tiež pracuje s ukrajinskými lekármi a lieči ukrajinských pacientov a myslím, že ona by to vedela všetko potvrdiť. A takým malým príkladom je napríklad tá klinika Rovňanková, ktorá je, hej, to je také niečo malé a neviem, malý príklad toho projektu, lebo podľa mňa to zaslúži oveľa takú globálnejšiu, hej, ideu a globálnejšiu podporu. Ďakujem. Ja ďakujem za ocenenie. A ja by som chcela predstaviť, že tu je riaditeľ kliniky na Rovňankovej v Petržalke, teda máme kliniku pre ukrajinských pacientov. Chodia tam aj slovenskí, pokiaľ viem, ale základom bola teda tá myšlienka, že treba nejakým spôsobom strašne veľa, ako videli ste, aj pacientov prišlo. A väčšina teda prišlo Bratislavský kraj Trnava, a doktori teda z Ukrajiny, no pod vedením Štefana, teda pána Rešetára, teda aj priezvisko poviem, ale naozaj to nejakým spôsobom zvládli a možno takéto niečo by, to pre mňa, priznám sa, je to tréningové centrum, čo vy máte, čo bolo financované UNICEFom, niečo také by mohlo byť podľa vzoru a toto je prepočet, výpočet, už máme teda aj budget a možno by sme mohli duplicitne to robiť v Košiciach alebo niekde, pretože to je príklad dobrej praxe na Slovensku a keby neboli ste vy, takže ja neviem, že čo by sme robili, pretože umiestňovali sme tých odidencov v noci, ráno, tak ďalej, až onkologické pacienty a hore, dole a kam. Takže potom sme naozaj teraz poradenstvo je takto v našom prípade, že odíďte prosím vás z Bratislavy, choďte do Banskej Bystrice, pretože tu je prebytok tých pacientov tiež. Ale ďakujem pekne za vašu prácu aj pani Náďa. Teda Dobrý deň, prajem. Ja som doktorka Rozumiková, docentka Rozumiková, pôsobím na Slovenskej zdravotníckej univerzite a na prvej internej klinike, zároveň aj pracujem na poliklinike Rovňankova s ukrajinskými študentami. Takisto chcem povedať, že obdivujem tú prácu, čo ste odviedli, ako ste odviedli, je to super. Podelím sa asi skúsenosťou, čo sme mali veľmi nepríjemnú s pánom Neradným včera, keď sme došli na SZU s ponukou spolupráci, takto naservírované už na tanieriku, že poďte do toho, bolo to na lekárskej fakulte a sme dostali taký dosť studený, taký odpor, by som povedala, a nezáujem úplne o tom, že ako to robíme, čo robíme a čo ponúkame. Bola som nepríjemne prekvapená, bohužiaľ. Je to tak, ako je. Pritom, ako pán Neradný spomínal, dá sa trošku týmto ľuďom pomôcť a áno, môžu sa adekvátne začleniť do slovenského zdravotníckeho systému. Ja som zároveň aj garant pre špecializačné štúdium vo vnútornom lekárstve a vidím, keď prichádzajú doklady na uznanie, vidím ten rozdiel, aký je a vidím, že dá sa to robiť. Strašne chýba
tá praktická zložka. Sú lekári, ktoré majú vynikajúce skúsenosti, 15-20 rokov pracovali kde na pracovisku na Ukrajine, ale bohužiaľ oni nepoznajú zvláštnosti, osobitnosti práce tu na Slovensku. A podľa mňa základ ľudské telo, duša sú podobné, fungujú rovnako. Takže treba len trošku pomôcť týmto lekárom, aby nabehli na tento systém, aby sa začlenili a bude to prínosom aj pre nich, ale zároveň aj pre slovenské zdravotníctvo. Čo si budeme klamať? Veď vieme, že Slováci, ktoré vyštudujú tu, veľmi rýchlo sa zorientujú a idú ďalej. Idú do Nemecka, idú do Rakúska, idú do Anglicka. Vidím to, lebo zároveň učím slovenských študentov, šiestakov na lekárskej fakulte. Takže o tomto sa rozprávame. A my tu čo ešte robíme, čo tiež trošku nechápem, ale akože fajn, máme strašne veľa zahraničných študentov, ktorých tiež učíme a oni odídu vlastne prínosom pre slovenské zdravotníctvo, možno pár z nich len bude. Ale my strácame čas, snahu a všetko, aby sme vyučili, vyštudovali, vlastne dali vedomosti pre lekárov do Nemecka či do Rakúska. My podporujeme ich zdravotnícky systém. Takže áno, bolo by to fajn, aby sme začali pomáhať sami sebe predovšetkým. A s vašou pomocou asi to bude ľahšie. Ďakujem. Ja ďakujem. Ja na toto mám jednu poznámku. My predávame časť vzdelávacích kapacít za peniaze. Je to vzdelávací biznis. Nemá to so zdravotníctvom nič. Hej, Nóri prídu, pozrú si tabuľku, povedia si, vyštudovať medicínu na Slovensku v angličtine nie je tretinová cena oproti Británii. Idem sem, školstvo sa na to pozerá tak, super, toto je príjem za 6 rokov štúdia. Ale ja hovorím, pri akejkoľvek práci, aj to chápem, aj to logicky berem. Pri akejkoľvek práci môže byť vedľajší produkt, ktorý sa dá využiť. A ten vedľajší produkt by mohol byť to, že po 2. ročníku by sme im začali hovoriť, pozrite sa, ako je tu pekný. Čo keď po 6. ročníku sa vám to bude páčiť? Čo keď si tu nájdete fakt frajerku, pretože takto to býva? A začnite sa učiť viacej po slovensky. Pretože keď si ju nájdete v 5. ročníku a poviete ako ten bangladešský študent, že chcem tu ostať, už je neskoro. Hej? A my ich učíme slovenčinu na tých, čo študujú angličtinu, tak ja to zase s humorom poviem tak, aby vedel dievča pozvať na rande. Ahoj, čo robíš večer, pôjdeš do kina. Toto je ich slovenčina. Ďalej oni potrebujú všetko ostatné v angličtine, lebo to je gro. Ale povedz, začneme ich, spravme to náborové centrum už na tých univerzitách našich a začneme im hovoriť, veď tu není tak zle. Rozmýšľaj nad tým. A on má na to 6 rokov, ale dajme mu šancu, aby sa tú slovenčinu naučil tak, že keď po tých 6 rokoch spraví tú skúšku, on má diplom, na základe ktorého on môže pracovať na druhý deň. Hej? Takže dajme mu aj tú možnosť, nenúďme ich, ale dajme mu možnosť a hovorme o tom. Zostan tu, však je tu fajn. Pozri sa, už si tu 6 rokov a mnohí by to nakoniec spravili, ale nemajú ten nástroj. Takže to je len taký môj. Ale pani Jankichová nás pozdravuje, povedala, že takže ďakujeme pani Jankichovej, že sa za jej feedback povedala, že bohužiaľ sa jej nedá hovoriť, ale že si pozrela tú prezentáciu, bude čakať ešte, že jej pošleme veci a verím tomu, že toto je presne ten moment, kedy začneme niečo budovať, alebo budeme pokračovať v tom budovaní. Takže ja si ďakujem všetkým. Tu ešte je slovo, teda pán Balaj. Bože. Civilným menom má. To je jasné. Ďakujem veľmi pekne, ak dovolíte, postavím sa takto, aby som na vás všetkých videl, pretože doteraz ste boli všetci za mojím chrbtom. Pôvodne som chcel navrhnúť 10-minútovú prestávku, aby sme si trošku oddychli, ale nakoniec teda dobre. Keďže sme sa rozhovorili, tak ak dovolíte, tiež by som aspoň pár slovami okomentoval to, čo tu za posledné 2 hodiny odznelo. Ešte raz opakujem, moje meno je teda Martin Balaj, pracujem ako riaditeľ odboru ošetrovateľstva a iných zdravotníckych profesí na Ministerstve zdravotníctva Slovenskej republiky.
De facto to znamená, že metodicky zastupujem viac ako 20 povolaní zdravotníckych v našej republike. Ak to uvediem ešte na takú presnejšiu mieru, nemám rozhodovaciu právomoc. Čiže prosím, ak aj sa budeme neskôr možno baviť v kuloároch, v diskusiách, mojou úlohou je byť odborným pracovníkom Ministerstva zdravotníctva. To znamená, že mám byť strážca procesu, aby čokoľvek, čo sa deje v tejto republike vo vzťahu k zmenám, k jednotlivým zdravotníckym povolaniam, ktoré zastupujem, aby toto všetko bolo nejakým spôsobom legálne, legitímne a do istej miery užitočné. Čiže tým som chcel schladiť v úvode vaše očakávania z toho, keď sa tu v tejto chvíli predstavujem ako vysoký štátny úradník. Nie je to tak úplne pravda. Ale v každom prípade dostal som sa k tejto téme spoločne s mojimi kolegami. V tejto chvíli mnohí sú aj pripojení online, ale fyzicky sme tu s kolegom Lukášom Nemčokom, ktorý je veľmi šikovným analytikom v rámci Inštitútu zdravotníckych analýz, ktorý je priamo zriadený Ministerstvom zdravotníctva. Niekedy na jar tohto roku myslím, že to bolo okolo Veľkej noci, sme dostali viacerí z ministerstva zadanie, aby sme uviedli do života, nazvime to nejaký draft alebo dokument, myšlienkový zámer, ako by sme si my v slovenskom zdravotníctve predstavovali zamestnávanie osôb z tretích krajín. Ja neviem, kde ten dokument reálne skončil, ale teda viem, kam putoval, ale neviem, kto všetko ho mohol čítať. Neviem, či je verejný, čiže nemôžem z neho v tejto chvíli vynášať úplne všetko, tak ako by som si to predstavil. Ale tak ako vy ste možno predstavili, kolegovia, za čo vám patrí veľká vďaka za všetko, čo sme tu videli a hlavne za to, že to stále všetci nevzdávate a aj vaši spolupracovníci. Tak ako vy ste dali dokopy, povedzme, 120-stranový manuál, tak aj my máme, povedzme, 40-stranový, ale nie manuál, skôr myšlienkový zámer toho, ako naplniť tie potreby v tom slovenskom zdravotníctve z pohľadu zamestnávania osôb z tretích krajín. Veľmi sa mi páči, že nehovoríme, a teraz nemyslím to naozaj v zlom, že nehovoríme len o ako keby ukrajinskej téme. Hej, veď to sa netýka predsa len našich susedov. A pravda je, že bohužiaľ, tak ako ste hovorili, že lovci a zberači, no my sme skôr, že drotári a bíreši, tak ktorí si to potom nájdete, pochopíte neskôr v našej krajine, čiže my sme ešte separátny druh týchto lovcov a zberačov na Slovensku, tak sa stáva, že obchodná značka Ukrajina, a prepáčte, teraz to veľmi zjednodušujem a hyperbolizujem, ale obchodná značka Ukrajina niekedy už ani nie je akože dobrou obchodnou značkou. Sorry, ja to tak osobne nemám, len vravím, ako sa na to dívam z pohľadu spoločnosti. Čiže som rád, že toto celé nie je prezentované len ako záležitosť ako keby nešťastných udalostí v podstate na Ukrajine. Ja som naopak rád za to, čo som tu dnes mohol tie 2 hodiny vidieť, pretože síce nemám rozhodovaciu právomoc, som odborná úroveň niekde na ministerstve, ale môžem vám povedať, že to, čo obsahuje náš ako keby dokument, a my sme sa tu o tom aj počas prezentácií s kolegom Nemčokom bavili, sme vo veľkej zhode v tom, ako to vidíte vy z vášho pohľadu, ktorý prežívate, a vaši kolegovia, ktorí prežívate tie jednotlivé problémy, a ako na to nazeráme, keď to zjednoduším, my na ministerstve zdravotníctva. Čiže podľa mňa nie sme v komunikácii a v myšlienkových zámeroch, nie sme ďaleko od seba. Už to tu zaznelo aj od mojej predrečníčky, že ono treba trošku pomôcť. No treba veľa pomôcť. Treba veľa pomôcť. Akože súhlasím s tým, že niekde je to možno troška, ale ak sa nebavíme čisto iba o krajinách, ktoré sú nám, povedzme, kultúrne blízke alebo regionálne blízke, pretože to môžu byť aj vzdialené krajiny, tak tam treba veľa pomáhať. Hej? A ja osobne teda musím povedať, že tá pomoc sa začína presne v tých krokoch, ktoré ste tu vy popísali. Tieto isté sme popísali my napriek tomu, že, prosím, ja nie som žiadny odborník na migráciu, nie som žiadny odborník na zamestnávanie osôb z tretích krajín, ale keď hovoríme o tom, že som riaditeľom odboru ošetrovateľstva, tak ešte raz metodicky zastupujem najmä sestry, o ktorých sme tu dnes hovorili. To znamená, že určite ako odborník budem prizývaný ďalej do tých debát a chcem vám povedať, že zdieľam ten názor, ktorý som tu dnes počul a budem ho podporovať. Toto je taký message ako keby toho, čo chcem povedať. Ale zámerne vám to hovorím zoširoka preto, aby ste to nevnímali, takže teraz, my sme sa sem prišli posadiť, lebo sme dostali nejakú pozvánku a teraz tu akože čumíme jak tela na nové vráta na prezentáciu, nevieme o čom. My ako keby vieme, čo chceme, len ministerstvo zdravotníctva
hoc ho vnímate vy, možno z vášho pohľadu ako nejakého gestora tejto úlohy a podobne, takisto nie sme úplne doma vo všetkých veciach. Preto ja sa teším možno z toho dokumentu, o ktorom tu bolo hovorené a samozrejme aj z tých nasledujúcich krokov, ale ten dokument, veď ste mi vraveli ešte pred samotným podujatím, že bol preberaný aj s vašimi kolegami právnikmi a podobne, tak bol tvorený, čiže je to kuchárska kniha. My nie sme na tom ministerstve odborníci úplne na všetko. To proste neexistuje nikde na svete. Čiže ja osobne za seba poviem, že vítame to, že niekto je tu ochotný, a nechcem to tak povedať zle, že pracovať za nás, ale prísť ako keby už s témer hotovým riešením a povedať, áno, toto nie sú len výmysly, prepáčte za výraz, že s krčmi, ale my sme aj naozaj preštudovali celú tú právnu problematiku a aj sme si povedali, kde to má svoje úskalia a toto je tá cesta. Čiže ja verím, že tá cesta bude privítaná. Zároveň poviem, pretože v tejto chvíli by tu miesto mňa mal stať skôr generálny riaditeľ sekcie zdravia, ktorý aj z pohľadu pána štátneho tajomníka dostal za úlohu sa venovať tejto problematike. Poveril kolegyňu pani inžinierku Grebecovú, ktorá je momentálne pripojená, aby bola ako keby styčným dôstojníkom za ministerstvo zdravotníctva v tejto téme. Čiže prosím, ak tu hovoríme o gestorstve, tak budíš, ale možno na úrovni ako keby skôr drivovania tých celých zmien, nie toho, aby sme to v úvodzovkách celé urobili. Vy veľmi dobre viete, čo ste už museli urobiť a akú cestu máte za sebou. Ak by sme my dnes začali z bodu 0, tak proste sa nestretneme. Hej? Čiže áno, skôr to vidím presne v tej kooperácii a ja toto som vám chcel tým práve povedať, že áno, tie veci sa hýbu aj na tej našej strane, kam vy sa dívate, že to sú tí gestori, toto sú tí, ktorí by to mali drivovať. My pri analýze a tvorbe nášho dokumentu sme zistili, že my v podstate sme takto maličky v tom procese. My máme veľkú potrebu, ale veľmi malé možnosti toho, čo potrebujeme. Presne to tu už bolo povedané. Musí to byť téma a problematika samotnej vlády, aj preto, čo bolo povedané, že, a zasa nechceme nikoho uraziť, ale áno, ak nám bude chýbať nejakú dobu gulatozrná ryža, tak to všetci prežijeme, ale v tom zdravotníctve to už také jednoznačné nie je. Čiže preto to zdravie by malo mať tú prioritu a tú najvyššiu hodnotu v tej spoločnosti. Takže kým sa neudejú možno ako keby o poschodie vyššie tie zmeny, nám sa ťažko bude pracovať s tým našim malým manevrovacím priestorom. Ale môžeme byť ako keby katalizátorom tých zmien smerom dohora, že áno, vláda, my ako ministerstvo a segment potrebujeme toto. Áno, iné naše ministerstva, my potrebujeme toto, aby sme sa my v tom našom segmente dokázali pohnúť. Čiže máme veľkú potrebu, menší manevrovací priestor. A ak dovolíte, aj ja chcem ešte jednu historku povedať, a potom už teda skončím, lebo ako sa hovorí v jednom vtipe, že cesnak predĺžuje život, Viagra súlož a idiot poradu. Tak, nie je to dávno, čo som pracoval v regionálnej nemocnici, na vysokej pozícii, kde keď si predstavíte radiodiagnostické oddelenie, jeho chod na úrovni nie lekárskych, ale ostatných zdravotníckych profesí zabezpečoval zhruba 15 ľudí. Postupom nejakého času, vplyvom toho, že neprichádzali noví ľudia a vplyvom toho, že starší kolegovia odchádzajú do dôchodku a mladé baby na materské a tak ďalej, sa ten kolektív začal ale že brutálne stenšovať. Nejakú dobu sa to dalo ťahať. Ľudia si zobrali viac služieb, dokázali viac pracovať, tešili sa aj z peňazí, len toto vám nevydrží ako motivácia na veky. A prišla doba, kedy to ako išlo do kritického okamihu a v tej chvíli tí ľudia povedali, že prosím vás, vy ako tí nadriadení, ktorí máte moc, urobte čokoľvek, hoci koho zamestnajte a zaplaťte mu aj 2-krát toľko ako nám, len nech to tu nám nespadne na hlavu a nech to tu funguje ďalej, aby sme všetci prežili. A tým nadviažem na to, čo ste hovorili, že to jablko, ten kmeň, alebo teda ten nejaký kmeň, ktorý objavil nový plod, my možno na tom ešte nie sme bohužiaľ tak zle v tom slovenskom zdravotníctve, pretože ešte asi tú pomoc tak strašne nechceme a nepotrebujeme. Ja nehovorím, že musíme padnúť na kolená, ja naopak vám poviem, zvnútra zdravotníctva my sme na tom ďaleko horšie, ako to vidno na verejnosť. A vy tomu mnohí rozumiete. Len ešte to tak úplne nepresakuje. Ešte to nemá tie dôsledky. Ešte furt viete niekomu zavolať. Ešte stále sa viete k tomu lekárovi niekam do nejakej ambulancie alebo na nejakú fyzioterapiu, na nejaký rentgen, niekam. Proste stále sa viete niekam dostať. Príde doba a nebude to dlho a sme skončili všetci. Takže možno vtedy, a toto je váš priestor na prípravu, čiže ešte stále ste len na tej štartovacej úvodzovkách línii a čakáte, kedy my prídeme a povieme, preboha, tak už nám teda konečne niekto pomôžte a nech je to ktokoľvek a zaplaťme mu hocičo. Lebo môj bývalý generálny riaditeľ hovoril, s peňazmi to vie každý.
25 rokov hovoríme v tejto republike, nenechajme to dôjsť do tohto štádia, ale na konci nie sme ochotní priznať, že ono to má nielen svoju hodnotu, ale aj svoju cenu. A dnes už by sme zaplatili komukoľvek v úvodzovkách, ale už nie je komu. No a zrazu ja hovorím, že je a vnímame to takto, len to robme cieľene, riadenie, tak ako to robili krajiny, ako sú Nemecko, ktoré nás o 20 rokov predbehlo. Čiže áno, my sme zaspatí, občas nás treba zobudiť ako toho hlúpeho Jana, ale snáď sa teda čoskoro prebudíme. Takže ja, ako v tejto chvíli do istej miery fyzický zástupca ministerstva zdravotníctva na tomto mieste a na tomto fóre, ja hovorím, že ja budem robiť všetko s mojimi kolegami, aby sme boli pripravení na tú spoluprácu, ale upozorňujem, vieme niektoré veci katalizovať, nevieme všetko. Nevieme, to nevie nikto na svete. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem. Naše čísla máte, viete, kde sme. Radi pomôžeme, budeme radi, ak budeme súčasťou toho, pretože toto bude proces. A ja mám rád jedno čínske porekadlo, vrátim sa k ríži. Jedno zrnko ríže prevráti voz. Čiže treba tie zrnka pomaličky, aby išli a snáď sa nám to podarí zmeniť. Takže odo mňa posledné slovo. Áno. Ja som veľmi vďačná za vaše slova, že asi názorovo sme sa zjednotili, to je dôležité, že ja som, aj keď mám už, akurát som rátala 10 rokov občianstva Slovenskej republiky, som teda toto absolvovala, ale aj tak vždy asi budem tá z Krymu. A veľmi pre mňa dôležité, že Slováci vidia, veria a chcú. Hej, toto je vítaný, ako stále opakujem, tieto piliere. Takže vy ste ako zástupca Slovenska teraz mi prihovorili do duše, pretože som rada, že vnímate nás, teda cudzincov, hej, nás je viac, ako niečo, čo môže byť prínosom pre toto štát, ktorý nás prijal. Takže toľko. Možno a tak skončíme. Ľúbil som, že už to nebudem predĺžovať, ale vždy je to o ľuďoch. Vždy je to o ľuďoch, čiže áno, aj ja dnes predstavujem nejakého zástupcu nejakej inštitúcie. Tá inštitúcia môže mať nejaký názor, ale ten názor tvoria vždy jednotlivci, ktorí v nej pracujú. Čiže toto je môj názor a ak tento názor budem môcť presadzovať a bude vypočutý, bude to fajn. Ešte posledná technická vec. Keď ste navrhovali riešenia z pohľadu toho, že či by mal existovať nejaký koordinátor týchto procesov, môj, a zase hovorím teraz ale v tejto chvíli osobný názor, za mňa ako za Martina Balaja je, že musí existovať jeden určený koordinátor, ktorý by mal byť mohutne podporovaný štátom, ak štát naozaj chápe, že toto je cesta, ktorú chceme prejsť, aby vo výsledku bol spokojný zdravotník, spokojný pacient. A či už to bude verzia, ako ste navrhovali napríklad osobitná komora pre zahraničných zdravotníckých pracovníkov, alebo to bude pri každej komore nejaká, nazvime to, sekcia, čo ale môže byť komplikované na prevádzku. Prípadne by to celé mal zastrešovať jeden novovzniknutý štátny úrad, aj keď dneska chápem, že to nie je také úplne populárne v dobách šetrenia, ale naozaj reálne, ak si hovoríme, že už sme ochotní zaplatiť, no tak musíme pochopiť, že to niečo stojí a stojí to aj ľudí, ktorí to budú manažovať, organizovať a udržať tú myšlienku pri živote, pretože dobrovoľníctvo je fajn, ale na veky si s ním asi nevystačíme v niektorých segmentoch života spoločnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že už sme teda mali by sme to stopnúť. Ďakujem pekne účastníkom, ešte účastníčkam za váš čas, ktorý ste venovali tejto téme. Ďakujem, že do budúcna teda vidíme víziu, máme teda materiál. Asi tam nemáme nejaké otázky, že nikto. Dobre, a týmto stopníme a pôjdeme dať si kávu, ktorú my sme nechceli vás ako dávať tú prestávku, aby ste neutiekli od nás, že aby sme ten kus reči povedali, ale teraz si dáme kávu a ďakujem a môžeme teraz zastaviť ten online. Pekný deň vám prajem.